Volám sa Eva Tomácerová, učím na základnej škole v Kanianke. Volám sa Magdalena Fišová a učím na základnej škole Kanianka 1. stupeň, no a v posledných rokoch informatiku v 3. a 6. ročníku. Najskôr som súťažila v Code pred 2 rokmi a teraz ma to oslovilo, lebo som chcela teda priniesť niečo nové. Povedala mi o ňom a pritiahla ma k sebe kolegyňa, za čo som teda veľmi vďačná. Je zaujímavé, je jednoduché, práca s ním vlastne baví žiakov, je to takou hravou formou, ide sa od jednoduchosti k zložitejšiemu. Keď deti nevedia, tak si my pomáhame, alebo oni si medzi sebou pomôžu, radia si medzi sebou. Takže veľmi je to taká stránka pre deti, kde môžu aj samostatne pracovať. Je to prostredie tohto programu. Hlavne kvôli tomu, že je veľmi priateľné pre deti a veľmi blízke im. Boli takým návodom, že ako pracovať s touto stránkou, ako si vytvoriť databázu a vlastne že ako aj metodicky pracovať, že ako sa na to pripraviť. Takže v tomto smere boli nápomocné. Žiaci pracovali s touto stránkou s radosťou. Môžem povedať, že si vybrali túto stránku radšej ako iné programovanie, pretože naozaj to bolo také jednoduché a sami si mohli vlastne oni určiť, akým tempom pôjdu a ako si to poskladajú. Žiaci majú túto stránku, žiaci majú tento program veľmi radi. Veľmi tešili sa, hlavne teda v tých začiatkoch. Ten začiatok bol taký, že sa veľmi tešili a veľmi radi chodili na túto stránku a predbiehali sa, snažili sa akože najviac úloh vyriešiť. Hlavne teda keď videli, ako vstupujú, ako sa im vyplňujú jednotlivé koliečka, hovorím ako učiteľka 1. stupňa, lebo ich to vlastne ťahalo, motivovalo. Bolo veľmi super, že pracovali aj s rodičmi. Niektorí rodičia im pomáhali a už potom prišli do školy, teda, že ani mamina toto nevedela, otcina nevedela, takže v podstate sme potom riešili spoločne. A myslím si, že je to hlavne kvôli tomu, že to prostredie im pripomína hry, ktoré hrávajú doma.